V tejto chvíli sa máme možnosť pozerať na výstavbu nových priestorov. Spoločnosti Koval Systems ide zhruba o 6,5 tisíca metrov štvorcových montážnych a skladovacích priestorov, ktoré budú neskôr ešte rozšírené o ťažkú zvarovňu a ťažkú lakovňu. Spolu už v tejto chvíli disponujeme priestorom zhruba 31 tisíc metrov štvorcových, čiže keď ešte pridáme týchto 6,5, tak bude to dokopy potom zhruba do 40 tisíc metrov štvorcových. V zmysle projekt CV90 pre slovenskú armádu budeme vytvárať nové pracovné pozície. V celkovom počte to odhadujeme zhruba 60 a 70 nových zamestnancov v priebehu trvania toho projektu, čiže nebude to ako keby nábor okamžitý budúci rok, ale každý rok budeme osadzovať nové pozície. Čo sa týka spolupráce s BAE Systems, tak principiálne my spolupracujeme s BAE už niekoľko rokov. A momentálne pre projekt pre Slovenské ministerstvo obrany malo by byť na tom vozidle umiestnený náš veliteľský zameriavač a systém signalizácie, že ste zostali osvietení laserom. Okrem toho máme s BAE spoluprácu aj na nejakých konštručných prácach, čiže časť elementov vozidla budú konštruované a s veľkou pravdepodobnosťou vyrábané na pôde VPU. No, pevne verím, že to je len začiatok našej spolupráce, ale momentálne sme vo fáze nejakej prípravnej ešte, takže ako efekt nejaký dopad na výrobu ešte v tomto momente úplne nie je. Ale do budúcnosti verím, že áno, že bude. BAE Systems je ako pre nás veľmi ako dôležitá firma. Ja si myslím, že čo je ako najdôležitejšia vec, že oni majú ako špičkových najlepších partnerov. A čo som videl dnes v Považie je presne tak. Slovenské firmy, ktoré sú ako najlepšie v pole, vedia, čo robia a ponúkajú riešenie pre BAE Systems v výrobce všetkých produktov, ktoré vyrábajú. Tak ja si myslím, že kvalitu som videl a schopnosť. Veľmi spokojné. Ja si myslím, že má ako veľkú perspektívu. BAE Systems viem, že je tu na Slovensku už roky, ale pokračovania potrebuje tak presne tých dobrých partnerov. Ja vidím ako partnerov, ktorí majú ako perspektívu na budúcnosť, veľmi dobré pracovný siel a skutočne veľmi dobré vedenie. Tak myslím, že som videl ako spolupracujú teraz BAE Systems s partnermi, ale som videl tiež budúcnosť tu na Slovensku. Je to ako veľmi pozbudzujúce.